Vítajte na Gnosty. Dnes sa budeme venovať ďalšej záhadnej stavbe ležiacej v Indii, chrámu Kailasa. India, čoskoro najľudnatejšia krajina sveta. Bohatá na poľnohospodárstvo, priemysel, je však aj matkou mnoho náboženstiev. Geograficky jednou z najväčších krajín sveta. Siaha cez niekoľko pásiem od rozľahlých plání Pandžábu cez Tarskú púšť až po štíty Karakoramu či Himaláji. India bola kedysi známa ako zlatý vták, a to vďaka svojmu mimoriadnemu bohatstvu a prosperite v priebehu dejín. Ku vzniku tejto prezývky prispeli bohaté zásoby drahých kovov, najmä zlata, ktoré má India doteraz k dispozícii. Po druhé, geografická poloha Indie zohrávala kľúčovú úlohu pri jej prosperite. Indiou napríklad prechádzala hodvábna cesta, ktorá uľahčovala výmenu tovaru, myšlienok a kultúry. A práve kultúrou bola India oddávna jednou z najbohatších krajín sveta s kontinuálnou históriou siahajúcou tisíce rokov do minulosti. Napríklad také pútnické miesto vo Varanasi každoročne priláka milióny veriacich, ktorí sa schádzajú zo vzdialenosti aj tisíce kilometrov v rámci krajiny. Čo sa týka stavieb, mimo známe pamiatky, ako je pevnosť v Agre či div sveta palác v Taj Mahal, skrýva ďaleko impozantnejšie a tajomnejšie miesta, o ktorých vie len málo kto. Takým je práve jaskinný komplex Ellora. Tento komplex sa nachádza v oblasti Aurangabad. Je to zhruba 300 km od známeho mesta Bombaj. Ellora pozostáva z vyše stovky umelo vytesaných jaskýň do podložia hory. Z nich je 34 prístupných verejnosti. My sa dnes budeme venovať najmä najväčšej jaskyni v rámci tohto komplexu a ňou je jaskyňa Kailasa. Celý názov je Kailasanata, čo v preklade znamená pán hory Kailaš, pán Šiva. Je to však ďaleko viac ako len jaskyňa. Lepšie by jej asi pasovalo pomenovanie monolitický chrám. Áno, je to budova ručne vytesaná do skaly, pozostávajúca len z jedného jediného kusu kameňa. Ak vás fascinuje majestátnosť gréckeho Partenónu, tak chrám Kailasa je s výškou 30 metrov, zhruba dvakrát tak vysoký, o 21 metrov dlhší a o 22 metrov širší ako antická stavba v Akropole. Je to teda, dá sa povedať, gigantická, prepracovaná socha s váhou viac ako 200 000 tón, čo z nej robí zďaleka najväčšiu monolitickú štruktúru na svete. Jej doba vzniku sa datuje do 8. storočia nášho letopočtu, k čomu si však pár slov ešte povieme. Zaujímavosťou je, že tento chrám bol stavaný presne opačne ako ostatné chrámy tohto komplexu. Tie boli tesané z prednej strany skaly, Kailasa je však jedinou stavbou na svete, ktorá bola postavená z hora nadol. To vyžaduje ďaleko náročnejšiu úlohu na splnenie. Konštrukcia a veľkosť chrámu je navyše oveľa lepšia a väčšia ako ostatné chrámy v Ellore. Výskumníci sa preto domnievajú, že chrám Kailasa bol postavený niekoľko storočí predtým, ako ľudia začali tesať ostatné chrámy v tomto komplexe. Bazalt, inak nazývaný čadič, z ktorého pozostáva okolitá skala a samotná stavba, nie je však vôbec mäkká hornina. Napríklad taký chrám v jordánskej Petre je síce vystavaný podobným spôsobom, ale hornina, z ktorej pozostáva, je pieskovec. To je jedna z najmäkších hornín a tesať do nej nie je až taký problém aj s bežnými nástrojmi. V našom prípade bazalt, pôvodom vulkanická hornina, je na Mohsovej stupnici tvrdosti s číslom 6. To ho dáva na úroveň vyššiu ako je bežná oceľ a dokonca aj sklo. Je teda veľmi náročné, priam skoro nemožné ho opracovať bežne dostupnými nástrojmi, obzvlášť nie tými, ktoré používali pred 1200 rokmi. Podľa odhadov vedcov na vytesanie tejto budovy bolo potrebné odstrániť viac ako 400 000 tón materiálu. Podľa dostupných informácií stavba však trvala len 18 rokov. To by však v rámci rýchlej kalkulácie znamenalo, že stavitelia, respektíve tesári, ak rátame 12-hodinový denný pracovný čas, museli vedieť spracovať a odviesť zhruba 5 tón materiálu každú hodinu.
Tu by som sa rád pozastavil pri jednej stavbe nachádzajúcej sa na Slovensku. Snažíme sa ju dokončiť už skoro 26 rokov a stále neúspešne. Síce to nie je jaskyňa, ani budova, ale tak nejak oboje. Čo je však isté je, že to nie je monolit. Preto realizátorom tunela Višňové by som chcel v dobrej viere odporučiť, aby naďalej sledovali toto video, možno v ňom nájdu inšpiráciu. Vyviesť také množstvo kameňa a v takom čase je nemožné aj pri dnešnej mechanizácii. Je tiež zaujímavé, že tento stavebný odpad sa nikde nenachádza ani pri chráme, ani v širokom okolí. Tým, že táto stavba nie je ani zďaleka jediná a prakticky hneď vedľa je ďalších 33, aj keď menších, ale obdobných jaskyň a chrámov, je veľmi záhadné, kde tento materiál vyviezli. Žiadna kopa, žiadna umelá hora vyťaženého bazaltu, jednoducho nič. Poďme však späť k samotnému faktu, že táto stavba je monolitom. Nad týmto konštatovaním zastane rozum snáď aj tým najväčším odporcom fantastických teórií. Vyvstáva preto otázka, ako mohli vôbec naplánovať tak komplexnú stavbu plnú vytesaných stĺpov, sôch, ornamentov na stenách, či architektonických prvkov, ako sú balkóny, most, či siete schodov. To všetko museli pripraviť a naplánovať ešte predtým, ako stavbu vôbec začali. Už len zámer na niečo tak komplikované, premyslené a vo výsledku dokonalé, uskutočnené bez jedinej chyby, jednoducho nemohol byť náhodný pokus. Nehovoriac o samotnej realizácii, pri ktorej ani jeden tesár nesmel spraviť jednu chybu. To by znamenalo nenávratné poškodenie. Ako teda mohli vyzerať samotné stavebné plány? A ak ju nestávali spomínaných 18 rokov, koľko teda? Niektorí vedci predpokladajú, že tento komplex bol do súčasnej podoby postupne stavaný niekoľko stoviek rokov. Najvyšší odhad je, že stavbu stavali po dobu až 600 rokov. Tie menej radikálne hovoria o dobe okolo 200 rokov. Na druhú stranu je však len ťažko predstaviteľné, že by sa počas takej dlhej doby nezachovali hociaké stavebné záznamy, informácie, príbehy od robotníkov, písomnosti či legendy od miestnych mníchov, prípadne zmienky o stavbe od lokálnych panovníkov, ktoré by akýmkoľvek spôsobom komentovali priebeh stavby tohto chrámu. Jednoducho nič také neexistuje. Zvláštne je aj to, že sloh a prvky stavby sú vytvorené jednotne, bez akéhokoľvek náznaku narušenia. Ak sa pozrieme na architektúru európskych chrámov, tak môžeme jasne vidieť, ako sa priebehom času sloh stavby mení. Časť kostola je v románskom slohu, na ktorú nadväzuje ďalšia gotická, prípadne aj baroková prístavba. Možno ešte lepším príkladom sú hrady, kde realizácia skutočne trvala dlhú dobu a rovnako sa prvky stavby značne menili. No pri chráme Kailasa neexistuje žiaden náznak toho, že by to bol tento prípad. Kto teda dokázal postaviť toto veľkolepé umelecké dielo? Tento počin je pripisovaný kráľovi Krišnovi I., ktorý žil v 8. storočí nášho letopočtu. Existujú aj dve stredoveké marácké legendy, ináč nazývané aj Purány, ktoré spomínajú vznik chrámu Kailasa a obe sa zhodujú v prvej časti. Král Krišna I. z dynastie Raštrakútovcov ťažko ochorel. Napriek všetkému úsiliu sa jeho zdravotný stav nezlepšil. Zúfalá kráľovná Rani zložila sľub Šivovi, že ak sa kráľ uzdraví, postaví tzv. Mandír, teda veľkolepý chrám. Zaviazala sa, že sa bude postiť, kým nedostávajú chrámovú väžu. Kráľovi sa zázračne vrátilo zdravie, ale kráľovna zrazu stála pred neľahkou úlohou. Stavba takéhoto veľkolepého chrámu by totiž trvala roky, čo by jej znemožnilo splniť sľub. Tu sa legendy rozchádzajú na dve verzie. Prvá je, že jeden architekt menom Kokasa vymyslel sofistikovaný spôsob, ako splniť tento sľub a ubezpečil kráľa, že kráľovna bude môcť vidieť väžu chrámu už do týždňa. Chrám začal preto stavať zhora, vytesaním do skaly. Väžu sa mu teda podarilo dokončiť do týždňa, čo kráľovnej umožnilo vzdať sa pôstu. Druhá verzia je, že kráľovna ostala zúfalá a tak sa opäť obrátila na Šivu.
Požiadala ho o božský zásah. Hovorí sa, že Šiva jej daroval mystickú zbraň schopnú premeniť kameň na paru. Legendy o tejto zbrani sú v hinduistickej mytológii skutočne prítomné a je nazývaná ako Astra alebo Bhumi Astra. Týchto zbraní astier bolo podľa eposov množstvo. Sú spomínané najmä v Rámajáne a Mahabhárate, kde sa používajú vo veľkých bitkách opísaných v jednotlivých eposoch. Sú zobrazené, ako ich používali rôzni lukostrelci. Vyobrazenia týchto dvoch hinduistických eposov nájdeme aj v Kailase, a to v podobe dvoch reliefov. Predpokladá sa, že tento chrám bol postavený práve takouto zbraňou a napriek tomu trvala stavba 18 rokov. Stavba sa podľa týchto tvrdení začala zhora len preto, aby sa rýchlo splnil kráľovnín sľub. Hovorí sa tiež, že Šivova zbraň bola po dokončení ukrytá pod chrámom v jaskyniach. Chrám, ktorý sa zvonku javí ako veľký, tak skrýva ešte väčšie podzemné priestory. Okrem tohto zložitého systému chodieb a podzemných priestorov, Kailasa disponuje aj premysleným systémom na zber dažďovej vody, sú tu viaceré nádrže a všade prítomné odtokové kanály, slúžiace aj ako odvod nadbytočnej vody. Sú tu však aj rôzne iné kanály, ktoré sa strácajú do hĺbky. Nie je celkom známe, na čo slúžia a kam až ústia, no je však isté, že sa ťahajú desiatky metrov pod úroveň chrámu. Čo je však naozaj bizárne je, že rozmery týchto otvorov sú tak malé, že je nemožné do nich strčiť ani hlavu. Ostáva teda záhadou, ako ich mohli vôbec vytvoriť, respektíve vytesať pomocou bežných nástrojov. Je tu však aj množstvo menších, precízne opracovaných zvláštnych otvorov a dier a aj akýchsi držadiel, ktoré sa nachádzajú pod obrovskými stĺpmi. Existuje teória, že podzemné tunely pod Kailasou ukrývajú masívny, umelo vytvorený jaskinný systém a že tieto menšie otvory slúžia ako ventilačné šachty. To by snáď ani tak prekvapujúce nebolo. Takéto systémy nájdeme v Turecku v oblasti Kapadókia. Derinkuju, Nevsehir, Midyat. To všetko sú skôr podzemné mestá schopné usídliť 10 000 ľudí. Samozrejme sa im budeme ešte venovať v inom videu. Pri Kailase je však veľmi zvláštne, že pre dospelého človeka je fyzicky nemožné sa do týchto priestorov dostať. Niektoré sú pre verejnosť zamknuté, no tie, ktoré sú odomknuté, sú príliš úzke. Na čo si dávali toľkú námahu, keď sa do týchto priestorov ani nemôžu dostať? Viacero indických bádateľov sa domnieva, že Kailasa v útrobách skrýva aj bránu života a bránu smrti. Takéto brány nájdeme v, dá sa povedať, dvojčke tohto chrámu, ktorá sa nachádza na juhu Indie v meste Karančipuram. Chrám v tomto meste dokonca nesie rovnaký názov Kailasanathar. Legenda vraví, že tieto otvory sú akési portály a dokážu človeka preniesť do iných dimenzií a tiež by mali byť kľúčom k znovuzrodeniu a večnému životu. Tieto priestory sú však v oboch chrámoch pre ľudí neprístupné a tak toto tvrdenie zostáva naďalej záhadou. V rámci histórie existuje jeden pokus o kompletné zničenie tohto chrámu. Je za ním moslimský kráľ Aurangzeb, ktorý bol známy tým, že ničil hinduistické chrámy po celej Indii. Jeho pozornosti neušiel ani chrám Kailasanatha. A tak v roku 1682 nariadil tisícke mužov, aby stavbu zdemolovali. Po 3 rokoch úpenlivej snahy sa im podarilo zničiť len tváre niekoľkým postavám a choboty niekoľkým sochám slonov. Deštrukciu je tiež vidieť v podobe zárezov v istých častiach stien. V rámci celkového pohľadu však nedokázali de facto nič. Po tomto fiasku sa král Aurangzeb rozhodol túto operáciu zastaviť a ísť zničiť iné chrámy, pretože videl, že Kailasu nie je možné zničiť. Je skvelé, že chrám je nesmierne odolný vďaka materiálu, z ktorého pochádza, a to ho aj zachránilo. Lenže o to viac sa teda otvára otázka, ako ho stavitelia vôbec dokázali postaviť, keď je tak náročné ho zničiť. Indická história a kultúra je pre ľudstvo zdrojom nesmierneho bohatstva. Chrám, akým je Kailasanatha, je v rámci sveta absolútny unikát, aký len ťažko niečo prekoná. To, akým spôsobom je postavený,
podnecuje veľkú diskusiu, ale málo odpovedí. Pri pohľade na výsledok sa však nie je čo čudovať tomu, že aj tí najviac konzervatívni archeológovia a vedci majú problém s objasnením toho, ako bol tento chrám a vôbec celý jaskinný systém Ellora vytvorený. Ak sa vám toto video a moja tvorba páči, môžete mi pomôcť. A to tak, že ťuknete páčik, hodíte odber, prípadne sa pridáte k odoberateľom Gnosty na platforme Hero Hero. Tam nájdete rôzne zaujímavé články, diskusie, tipy na videá a dokumentárne filmy a aj moje osobné dišputy. Tak čaute pri ďalšom videu Gnosty.